Vidíš? Prešlo to. Tak nebuď vyklepaný. Prepudrujem si nos a zbehneme dolu. A ty tu čo robíš? Prečo nie si na svojej izbe? Ja... Nie, nie. Počkaj. Dobre, že si tu. Potrebujem sa s tebou porozprávať. Medzi štyrmi očami sadni si. Dnes v noci musíš byť na Katarínu veľmi nežný. Ako? Je svadobná noc. A keďže Katarína je stále panna, nesmieš ju vystrašiť. Aha. Nie, že tu začneš pre ňou vyskakovať s obnaženou mužskosťou a vráť sa na ňu ako nejaký šialenec. Neviem, čo povedať. Nejaké komplimenty predsa. A potom začneš s jemnými bouskami. No a potom... Príroda si už cestu nájde. Tak poklap sa a postaraj sa mi o vnuka. Neuveríš, ale práve som mal s tvojim otcom rozhovor, ktorý tak ľahko z hlavy nedostanem. Čo je? Už to na mňa